Vo štvrtok 29. septembra sa v reštaurácii Srdiečko opäť uskutočnilo slovenské finále medzinárodnej súťaže Slovakian Blues Challenge, ktoré podporil neinvestičný fond mesta Skalica. Predstavili sa tri kapely. Andirej Haverda Band, Slovak Blues Projekt a Butchers. Pečlená porota rozhodla, že na celoeurópsku prehliadku blúzových kapiel pôjde skalicko-holícky Slovak Blues Projekt, ktorého členmi sú Ľuboš Beňa, Paľo Hrnčirík a Barbora Černá.